Vitajte pri našom prvom dieli v tomto školskom roku. Týmto dielom vás budú sprevádzať Melania Masárová A Jakub Jureďa. Poďte sa s nami pozrieť, ako vyzeral náš začiatok roka. Prvý školský deň patril najmä našim prváčikom, ktorých sme srdečne privítali v školských laviciach. Dobrý deň, ako sa voláte? Dobrý deň, volám sa Žaneta Valachujčová. Andrea Papánková. Mária Muchová. A aké triedy učíte? Prvú C. Prvú A. A prvú B. Ako ste si užili prvý deň v škole? Mali sme trošku obavy, strach z nových tvári, nielen z detí, ale možno aj z rodičov. Či nás príjmu? Pohode. Super, užili sme si to. Pamätáte si už mená všetkých vašich prváčikov? Jasnačka, aj ma deti vyskúšali a prekvapením bolo, že vedeli moje meno, moje priezvisko hneď prvý deň, ale už som tom preborníčka, odborníčka, už ovládam všetky mená. Áno, zvládli sme to. Samozrejme, že nie na prvýkrát, ale ešte máme za sebou. Ja takisto včera sme sa ich učili spoločne, takže ovládam už mená. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. Ahojte, ako sa voláte? Karolína. Tomáška Kremický. Zarka Eva. Jasminka Popovič. A z akej ste triedy? Z prvej C! Tešili ste sa do školy? Áno! A páči sa vám vaša pani učiteľka? Áno! Ďakujeme. 11. septembra sa deviatáci stali hrdými patronmi našich prváčikov. Každý prvák si priniesol svoju obľúbenú hru, ktorú si zahrali. Navzájom sa zoznámili a dokonca vytvorili aj prvé priateľstvá. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of our flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, wow. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, wow. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine. Ako ste spokojní so svojimi prvákmi? Super. Veľmi som spokojná. Ja som veľmi spokojný. Mali ste ich už vybraných dopredu, alebo ste sa rozhodovali až v jedálni? V jedálni som sa rozhodla. Ja som sa rozhodla v jedálni. Už som mal vybraného dopredu. A budete za nimi chodiť často? Áno. Áno, posnažíme sa. Určite budem. Ďakujem. 19. septembra sme prišli do školy na bicykloch a kolobežkách v rámci akcie Do školy na bicykli. Do tejto tradičnej akcie sa zapojilo viac ako 300 žiakov a rodičov. V ten istý deň sa u nás v škole konala aj zbierka Biela pastelka, aby sme aj my pomohli nevidiacim a slabozrakým. Dňa 10. októbra sa konal atletikon, kde si žiaci 5., 6. a 7. ročníka zmerali síly v behu, skoku aj hode. I don't know what you've been told, but time is running out, no need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the battlefield. I ain't worried about it. I ain't worried about it.
Dňa 23. októbra sa v telocvični konali imatrikulácie prvákov. Spolu s deviatakmi pripravili program, kde na záver dostali všetci prváci symbolické korunky od pána riaditeľa a tak sa oficiálne stali súčasťou našej veľkej školskej rodiny. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. A sme na konci dnešného vydania. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.